Ahoj, ahoj, vítám vás, Kuba Srbka u druhé části na hru Outlast. Říkuji, že se na tato série pohla kupredu a teda zacházíme do častí, které jsme pro toho show dávno dobou už nemohli vidět. Když to tak sekalo, to seklo. Vždy, když mi píchlo tu injekci. Takže, jsme tu. Je tu krásně. Velmi krásně. Jsme někde v base. Pravděpodobně. Dně. Oh, thank you, man. Protože... Takže máme tady kopu šialnice, jak vidíme. Rozbité okénko. Pokusím se všechno preskoumat, co se dá. Aj keď nevím, zkusím si otvoriť. Nie. Ksa. Ne, to čo tu robí? Ten si snad treská hlavu všetko. Tiež nič. Hej, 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 hej. Ty chmaták. Nazdar. Co ty vyzeráš, otvorím ti. Takže, nie, bože, už jsem se zlakal. Fíha, ty si tu mal nějakou návštěvu. O. Dobre, dobre, dobre. Nebudem tě rušit. Čo ti chlapci? O, oni jsou nahý, no ještě to mi chýbalo. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him slow. No to nie je od vás pekné. I want his tongue. And liver. They are yours. Oni sa dohadujú, ako má zabiť. No to je od nich strašne milé. No ano, tady vidím těch duchů veľa. Je tu něco? Ježiši Maria. Chlapče zlatý, těba slunca. Prekrásně zlakol. Prekrásně, to ti musím teda povedať. Tu těž nič není. Jsem tu aj otvoril. Ty doufám, že neskočíš po mně. Ale všetci vyzerajú hrozně. Všetci. Všetci do jednoho. Ježiš, jsem se zlakol aj svoje ruky. Ježiši, otvoríme. Opla. Uf, já už čekám. Z toho rohu na ně někdo vybavně. Jo. Čo? Jo. Ale. Nemáš rád moju blízkost? Nie? Asi nie. Dobre. No. Co tu je ďalej? Páne, chcem, aby som... Dobre. To by stačilo. Šuporu. To nikoho není. Dobre, takže... Ty kokso, ty teda... Vyzeráš... Oha... Žádný spánok, no ale to musíš vyriešiť. Nemôžeš nespať. O. O. Ahoj. To je nejaký ustrachaný. Si netrieskaj všade tú hlavu, bez prostý potom. Uha. Tu je nejaká cesta. O, dobre. Ideme hore. Ježiš. Ty kokso, ty tiež vypadáš hrozne.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! Dobre, dobre. Ano, tak snad chodí, no. Když vám se otáčet chrbtom, no to, to je nebezpečné. Zavřeme radši za sebou, nech nemáte se mnou nějaké problémy. Takže to viac méně v pohodičke. Iha, tak asi víme, kam se podívat strážit. Ale tam by se dalo, myslím, že jít. Pozrieme ještě tu. Otvoríme. Ne. Opa. Dobré, tady je z dobré vzdálenosti. Boha. Čo chlapče, mal som ti otvoriť? Otvorím. No, neotvorím. Až smol. Dobre, tak budeme musieť ísť tam. Tam. Tadia to sa to dá otvoriť. Ani tadia to sa to nedá. Stane si tady stále treska tú hlavu. Dobre. Pekne, pomaly, po kraji. Ale vie, tento by ma chytil, keby som padal. Dúfam. Vyrozťahol svoju náruč. No a tady boli ti, čo ma chceli zabiť, tak dúfam, že mi tu nebudú robiť žiadne problémy a nechajú ma len tak číru náhodou prejsť okolo. Ježiš. Ja neprečítal som si nejaký ten zápisok, čo to tam mal. Neviem, čo to bolo zač. Turecký. To nebolo ono. Kde to je? Ah. Priest Father Martin brought me here. Že Father Martin, to je ten chlapík, čo nás tam dal do tej... do tej miestnosti. Zajímavé, nekromantik. Wow. Ešte toto miesto je na nič. Uha, ty vyzeráš veľmi zle. Ouč. Ole, ole, ole. Moderno. God always provide the way, follow the blood. No, takže máme ísť za krvou. Neby to bolo nejak pozbudivé. Čo to, čo to? Neby to bolo nejak pozbudivé, to nemôžem povedať. No tak dajme tomu, že tá krv asi vedie, tak je to hore. Aha. Čo to je za hlasy? Ah, tu je krv. Down the drain. Už ty si šialený. Ale fakt asi máme ísť tady to. Ouch. To vyzerá zaujímavé. Tu by som už niečo aj mohol nájsť. Či? Aha. Veď to aj tak vyzerá. Že s vami niečo porobili a... Boh vie čo, sem sa dá len skovať. Hm. Nemáme sa ešte pred kým skovať. Ďaká Bohu. Vlastne tuto je neaktívne. Tam niekoho vraždia. Iha. Vidíte tu? Vidíš tu niekoho? Ja tu nikoho nevidím. Ja len tak prejdem okolo a... Bude sa tváriť, že nič, dobre? OK. Dobre. Idem potichu. Ouč. Jo. Potichu ako myška. Baterky. Ah. O, ešte niečo tu bolo. Som to dal. Sa mi dala. Dobre. Hlavne... Nič. Nič. Nič som nevidel. Ne, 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 ne. Neboj sa, nič. Nič som nevidel,
O ničem nevím, nic jsem nevěděl, zdrháme, proč toto... Toč... Jajajajaj. Tak tento asi až taky přátelský nebudem. Vy dva byste se mohli pobít, víte o tom? Drať. Draj, draj, draj. Sem. Zátvor mu pred ksichtom. A sem. Tak. Uf, dobré, dobré, dobré. To jsem teda nečekal. Nadar. Co to tam je? Je stále ještě tu. Čau. Dobre, preč? Preč a potichu a pomaly. Dobre. Fuh. Složitý. A... Dva, že ty budeš přátelskejší, zatím si, ale... Že by som mal nějakou potrebu se k tebe približovat, to nie. Dobre, a ten odešel preč. Počul jsem, ako se tam otváral, hned tamto. Dobre, zavrieme za sebou. No. Kde to zase jsme? A... Follow the blood. A, tady. Já počkej. Aha, dobré, chápu. Fuj. Pohoda, kámo, pohoda. Hlavně, žádné násilí. Této už bude násilnický. Lalalala. Dobré. Tam nemám chuť sa pozerať. Čau. Aha, to je tento. Už začal být násilnický, dobré. Tam teda fakt nejdem. OK. Fuh. Si teraz nepojde tam a zatvorí oknem pred nosom, alebo čo. Dobre, servus. Nič. Dobre. Teda vyzeráte jako dvě opice. A který jste nemali tě mačety v rukách, že? No, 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 no. Nie, chlapci, já s vámi nesouhlasím. Nesouhlasím s tím, že byste mě mali zabít. Oha. Že přece jen trošku hra na toho asesína tu je. Ale tento oknem nevlezím teda. Doufám, že ma nechytíte. Dobre. Uf. Už jsou preč. Uha. Ty dveře jsou zaseknuté. Čo je tu ještě? Tak zase rádi mrknem. Baterka, no super. Aspoň něco dobrého. Dobre. Nenávidím svou zvedavosť. Ajajaj. Tu máme toho nášho tučka. Není dobré. A ještě mám nějakou keycard. Takže jsem sem vlastně musel jíst, aha. To mi je jasné, dobré. Dobré, rychle preč. Než někomu začne vadit moja přítomnost.
Čítá dopředu hru. Super. Otvorím radši za sebou. No máme tady... Mesh Darkness. Exit through the showers. Dobré. Máme utěc cez... Cez tamto. Ježiš. Ty kokso. Dostává tě, chlapče. Ne. Se mi nepáči. To se mi nepáči. Tak to musím vysieť vonku. Jdeme na to. Fu. Hlavně kľud. Išli preč. Išli preč. Už se nevrátia. Doufám. Zavři. OK. Takže... Nevím, kadiaľ. Tam to bude zákuté určitě. To vyzerá tak privetivo. No, je tu nějaký spis. Tak, čo to tam máme? Jsi v Kolorádu, takže jsme v Kolorádu, super. Takže tu máme zase popis nějakého pacienta. Tak čítám. Čo sa mu stalo, farba vlasov, oči, či je rozvedený, tak ďalej. Nič nepodstatné, obliká mi zase, že mám nízku baterku. Či to bude musieť dobiť. Toto kresielko určite nebolo jedno z tých legálne používateľných. Púšťali tento objekt, asi nie je legálny. Pravdepodobne. Dobre, tak tu bol ten dokument, takže nič. Wow, tu je ale tma. Dobre, už si to vymením. Dobre, teda sme prišli, takže... Sem. Tam nič není. Dobre, security. Dobre, sme v security. Veď ale čo tu máme? Nebude nič. A toto sa dá zapnúť. Dobre. Čau. Ježiši. Dobre. Dobre. Pochopil som, že rýchlo asi máme vypadnúť. Veľmi rýchlo. Pravdepodobne asi... A je to? Á, tak asi nie. No, trošku to bolelo. Ja mu... Aša veci dopadol do mekého, tak čo robíš? No, do fuj, ale akého mekého. Nepríjemné. Tak, to je... To je obrovská kopa. Wow, je tu tma. Dobre, kamoš. Hlavne kľud. Nie. Tu nie som. Hlavne potichu. Hlavne potichu a čo najrýchlejšie. Fucking preč. O ne.
Lalalalalalala. Kde som? Čo som? Utekaj preč. Sakra. Sakra, sakra, sakra. Ohohoho. Kamoš, nie. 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 Nie, hovorím nie. Prosím, nie. Kudy kam? Dobre. Makaj, makaj, makaj. Už sa predjede tam. Tu sa dáš. Tu sa dáš. Bože. Fuj, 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 fuj. Ah, dobre. Už sme... v kľude. Sorry. Ježiš, ne, ne. Nepribližuj sa ku mne. Nepribližuj sa ku mne. Nie, nepribližuj sa ku... Ne, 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 ne. Ne. Ne, prosím, ne, nechaj ma tak. Nejsem tvoj žiadny špeciálny kamarád ani priateľ. Ne, prosím, nepribližuj sa ku mne. Hej, kamoš, ja keď sa otočím a ty budeš za mnou, tak proste ja zomrem. On stále chodí za mnou. Tady je to... Oho. Dobre, skončil si. Áno. Oho. Ďakujem. Ďakujem. Ouch. Jaj, nepáči sa mi to. Vôbec sa mi to... No tak toto nedopadne dobre. Toto nedopadne dobre, toto nedopadne dobre, toto fakt nedopadne dobre. Nechaj ma, prosím. Dobre, dobre, dobre. Witness. Á, to už som niekde videl. Na tých záchodoch, že? Dobre. Ľudia, ale tu by sme si túto časť už mohli ukončiť. Ja už som vystrašený dosť. Mne to stačilo. Úplne dosť. Takže tu si túto časť ukončíme. Dúfam, že sa vám páči a necháte nejaký ten like, nejaký ten komentár, nejaký ten odber. A na veľce pokračujeme presne z tohoto miesta, takže... Vidíme sa u ďalšej strašidelnej časti. Dúfam, že už bez toho tucťucha. Takže zatiaľ. Čaute, čaute.